Marián Čunderlík sa narodil v roku 1926 v obci Motyčky pri Banskej Bystrici. Bol významným predstaviteľom stredoeurópskeho umenia druhej polovice 20. storočia a výraznou osobnosťou československého kultúrneho života, predovšetkým v 60. rokoch, ktoré v rámci dočasného politického uvoľnenia priniesli do domáceho umenia nové podnety a možnosti. Príležitosti na rozvíjanie a prezentáciu Čunderlíkovej tvorby boli ovplyvnené meniacimi sa spoločensko-politickými podmienkami a nepriazňou ideologických objednávok. Po roku 1956 sa Čunderlík opäť zameral na ženskú figúru. Tentoraz však zvolil špecifický motív nevesty v štilizovanom, folklórom inšpirovanom prevedení. V diele Dievča s vrkočom ju stvárnil s veľkou dávkou zádumčivosti a nehy. Pastelová paleta je ešte viac menej realistická. Reč tela postavy odčítateľná vo svojej pokore. Jedným z typických gest sa stali ruky zložené v lone. Séria Nevesty z rokov 1956 až 1959 pozostáva z obrazov ženských polpostáv zachytených anfas, z profilu či v trojštvrťovom profile. Jediný pohyb, dynamický detail prináša práve natočenie hlavy, ktoré vymaňuje obraz z prísnej statickej frontálnosti. Nevesty nemali portrétne črty a odeté boli v čoraz viac geometricky štilizovanom folklórnom odeve. V rámci obrysových kontúr ohraničujúcich ich celkovú postavu Čunderlík rozohral s čoraz väčšou razanciou hru s farebnými plôžkami, nesimulujúcimi moduláciu postavy, ale akési farebné vibráto. Umelec využil zjednodušené geometrické tvary, ktoré sú síce disproporčne zveličené, no ako celok pôsobia na ploche vyvážene.